Kryptomeny už dávno nie sú len o bitcoine. Napríklad na Ethereu, čo je druhá najväčšia kryptomena podľa trhovej kapitalizácie, pracuje niekoľkonásobne viac vývojárov ako na bitcoine. A na rozdiel od bitcoinu dokonca podporuje aj tzv. Smart kontrakty. Práve tie umožňujú vznik NFTčiek či aplikácií decentralizovaných financií, no a presne tieto koncepty si vysvetlíme v tomto kurze. Vysvetlíme si rozdiely medzi bitcoinom a Ethereum, povieme si o DeFi, čo sú to za apky, prečo by si mal o nich vedieť a vysvetlíme si základné pravidlá bezpečnosti pri využívaní decentralizovaných apiek a taktiež aj ako predísť zbytočným chybám. Povieme si aj o NFTčkách, prečo ľudia kupujú digitálne opice a o tom, na čo si dať pozor, ak by si sa do nich chcel náhodou investovať. No a nakoniec si vysvetlíme aj ako toto všetko súvisí s metaverzom a čo nás v tomto kontexte čaká v budúcnosti. Moje meno je David Stancel a kryptomenám sa venujem už viac než 10 rokov. Pracoval som na niekoľkých kryptomenových firmách, produktoch a neziskových organizáciách. V mojej knihe som zmapoval históriu a evolúciu kryptomien a kryptomeny dokonca učím aj na slovenských univerzitách. V tomto kurze vám do 2 hodín zhrniem všetky dôležité základné informácie o Ethereu, decentralizovaných financiách, NFTčkách, ale aj metaverze. Sľubujem, že to bude stať za to, tak poďte sa od mňa do toho naplno.